Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Na Slovensku má približne každý šiesty pár problémy s plodnosťou a tento stav sa postupne zhoršuje. Prečo dnes nie je úplne jednoduché mať dieťa? Či za to môže častejšie muž alebo žena? A či sa vôbec dá nazvať, že za to môžu? Sa budeme dnes rozprávať s pánom doktorom Petrom Krajkovičom, ktorý je vedúcim lekárom sanatória Helios a odborníkom na reprodukčnú medicínu. Dobrý deň, pán doktor. Príjemný dobrý deň všetkým v štúdiu a takisto všetkým, ktorí nás sledujú. Pán doktor, ako je to teda? Kto je častejšie zodpovedný za to, že pár nemôže mať dieťa? Je to muž, alebo žena, alebo obaja? Ako to je? No to je trošku taká škaredá otázka, lebo vždycky, keď je nejaký problém s plodnosťou, tak sa hľadá, kto je na vine. Ja by som to takto neriešil, že kto je na vine, ale všeobecne nám stúpa aj ženská, aj mužská neplodnosť. My si tú neplodnosť trošičku vyrábame sami, keď to takto poviem. Už ste spomínali, že podľa Európskej spoločnosti pre humanú reprodukciu a embryológiu, čo je naša najväčšia taká organizácia v Európe, je neplodný asi každý šiesty pár. Tie neplodnosti z minulosti sme brali, alebo každý mal niekoho v okolí, kto mal problém s otehotnením, tak bralo sa to tak, že žena, škaredo povedané, jalová, nemôže otehotnieť a nemôže mať deti, a chlapi v tom boli tak trošičku ako keby na voľno, že to nebol problém pánov. Takže z minulosti sa to hlavne hádzalo za vinu žene, aj keď hovorím, nemám to rád takto povedané. Ale predpokladám, že to tak úplne nie je. Áno, trošičku sa nám to otočilo, lebo za posledných 10-15 rokov sa začalo o dosť viacej rozprávať o neplodnosti, o mužskej neplodnosti. A spolu so všetkými tými civilizačnými faktormi nám vyskočil dosť veľký problém u pánov, čo sa týka ich plodnosti všeobecne a čo sa týka aj kvality spermií. Takže momentálne, keď by som mal priamo odpovedať, tak je to asi tak 50-50, pričom stúpa nám percento mužskej neplodnosti, stúpa nám aj vek rodičiek, o tom sa budeme rozprávať, takže aj to ten vek trošičku žien, ktoré sa snažia otehotniť, kde tá plodnosť už je výrazne nižšia. Takže povedzme si to tak, že 50-50, ale všeobecne, jedným slovom povedané, plodnosť aj u nás na Slovensku, Európe, aj v rámci tých civilizovanejších krajín všade klesá a bude čím ďalej viacej problémov s otehotnením. My sa teraz budeme rozprávať o mužskej plodnosti, ale poďme sa v podstate začať od toho alebo opýtať sa. Keď má teda pár problém splodiť dieťa, kedy by mal ísť za odborníkom? Je dobré čakať, povedať si, že teda akože nevadí, nepodarilo sa, tak ešte počkáme, alebo to treba riešiť hneď, alebo to závisí od toho, aký sme starí, ako to je? Áno, dnes už tí ľudia majú dostatok informácií na rôznych stránkach, vyjadrujeme sa v rámci asistovanej reprodukcie s tým, že ponúkame informácie tých fór, podcastov alebo informácie dosť veľa. Takže pár vie, že kedy má hľadať pomoc. U mladšieho páru je to asi tak, že po roku neúspešného snaženia, po roku sexuálneho života, kedy je vytúžené dieťatko a neprichádza, tak už je čas spraviť prvé testy na plodnosť. U starších žien 37 alebo na 40 rokov, starších dávam uvodzovkách, lebo nie sú to starší, len z pohľadu plodnosti už my to berieme trošičku ináč. Tam by som pri snahe otehotnieť to riešil možno, že po pol roku u niektorých žien hneď. Ak pár vie dopredu, že má nejaký problém s plodnosťou, to znamená, nedá sa žiť pohlavným životom, alebo boli tam nejaké vážne operácie, alebo skrátka niečo iné, tak to treba riešiť hneď. To znamená, to rozpätie, kedy to riešim, je od 0 po 12 mesiacov. Oproti minulosti, kedy prichádzali k nám páry po 10 rokoch snaženia, tak dnes už sa stretávame s tým, že tie páry sú dostatočne edukované, prichádzajú po 6-12 mesiacoch, niektoré hneď, ak je tam vyšší vek ženy. Takže čo sa týka edukácie v populácii ľudí, ktorí majú prísť, toto je veľmi dobré. Už myslím si, že tých informácií je dostatočne veľa a páry vedia, že kde hľadať pomoc a tú pomoc aj hľadajú. Mhm. Takže dnes sa nestretávame s tým, výnimočne je to, že pár sa snaží 5 a viacej rokov a až potom vyhľadá pomoc. Pán doktor, keď teda ten pár príde a treba naozaj začať s nejakými vyšetreniami, začína sa od muža alebo od ženy? Predpokladám, že začína asi sa narovnako. Narovnako. Len tí muži to trošku horšie znášajú ešte aj dnes,
To znamená, u muža je to veľmi jednoduché. Odber spermií je otázka 10 minút s tým, že viem hneď vyhodnotiť, ako je na tom muž s plodnosťou. Bohužiaľ, už jen taký jednoduchý test nemáme. To znamená, pokiaľ chcem vyhodnotiť plodnosť ženy, tak tú ženu potrebujem vidieť viackrát, plus tých testov, ktoré sa realizuje, je oveľa viacej. Sú tam hormonálne odbery, ultrazvukové vyšetrenia, test príchodnosti vajíčkovodov a mnohé ďalšie testy. Tie sa nedajú spraviť tak jednoducho, ako je vyšetrenie spermiogramu u muža. Mm-hmm. Takže začínajú sa vyšetrovať naraz. Je úplne zlá voľba, ak žena má za sebou veľa, veľa vyšetrení, operáciu príchodnosti vajíčkovodov a muž nebol vôbec vyšetrený a náhodou pri vyšetrení sa zistí po všetkých testoch partnerky, že má veľký problém s plodnosťou a má napríklad azoospermiu, čo je neprítomnosť spermií. Takže doktor, určite teda... nie je vhodné začať s partnerkou, dorobiť jej všetky testy a potom ísť na partnera. Treba to robiť súbežne. Keď teda urobíte ten spermiogram tomu mužovi, aby sme teda sa venovali tej mužskej plodnosti, aké problémy s plodnosťou môže mať muž? Čo tým spermia môže byť? Alebo tam môžu nebyť? Všeobecne s plodnosťou u muža, tam sú také dva problémy. Mm-hmm. Nedostatočná erekcia, ejakulácia, nechuť polavnému životu, to znamená, dnes sledujeme aj to, že stane sa úplne normálne, že pár povie, riešte niečo so mnou, lebo nestíham žiť pohlavným životom, alebo nechcem sexovať a podobne, čo je trošku u mladých ľudí trošku také divné. Hej, poviem to takto. Takže už aj toto je taký trošičku dôvod, že tí ľudia buď sa nestíhajú stretnúť, alebo sú takí unavení, alebo... Čiže je to problém aj mladých mužov? Pohlavným životom. Mm-hmm. Hej, takže ten muž skrátka... už nepotrebuje žiť pohlavným životom natoľko, aby splodil dieťa a nestíha to. Čo v minulosti takýto problém prakticky neexistoval. Nebola, berme to tak, že sú to mladí ľudia, mladí zdraví ľudia. Takže to je taký prvý faktor. Všeobecne si myslím, skôr by na to vedeli odpovedať urológovia a sexuológovia, či sexujeme menej oproti minulosti. To je taký prvý pohľad. Druhý pohľad je, že tá kvalita toho, s čím sexujeme, to znamená, tá kvalita spermií ide rapidne dole. WHO, čo je Svetová zdravotnícka organizácia, nastavuje normy, aký by mal byť kvalitný spermiogram. Tie normy sa opakovane menia a menia sa v tom, že sa znižujú normy, lebo ak by bola norma príliš vysoko, tak skoro nikto by nedosiahol normu. Posledné znižovanie noriem bolo v roku 2010, pripravuje sa nové znižovanie noriem. Tie normy hovoria, aký spermiogram alebo aká kvalita spermií by tam mala byť. Hovoria o počte spermií, má tam byť 15 miliónov na mililiter, hovoria o pohyblivosti spermií, hovoria o tvare spermií, koľko percent spermií má mať ideálny tvar, plus sú tam ďalšie parametre, ktoré sa v spermiograme vyhodnocujú. Celkovo, keď vyhodnocujeme spermiogram, je tam asi 30 faktorov, ktoré sa vyhodnocujú a vyjde záverečný spermiogram a následne vieme zhodnotiť podľa kvality spermií plodnosť daného muža. Pri vyšetrení spermiogramu je druhý problém taký, že ten spermiogram sa môže neustále meniť. To som sa chcela opýtať. Aha, dobre. To som sa chcela opýtať, že či tento muž napríklad, keď mu teda poviete, že ten spermiogram nie je ideálny, on si povie, dobre, tak idem cvičiť, ja neviem, budem sa sprchovať studenou vodou, budem si dávať vitamíny, bude to lepšie. Je to tak? Áno, to, čo som hovoril na začiatku marca, tam musíte mi behnúť do vety, lebo ináč vás nepustím. Poriadku. Takže áno, spermie sa vyvíjajú 74 dní. To je bohovská výhoda chlapov proti ženám. My sme dostali od Pána Boha alebo od prírody, alebo neviem od koho, božský dar. To znamená, keď splodí 40-ročný pár dieťa, tak sa spojí 40-ročné vajíčko s dvojmesačnou spermiou. Aj? To znamená, vidíte, aký mládenec, junáčik, s akou babičkou sa spája pri otehotnení. A to je ten hlavný problém neplodnosti alebo plodnosti. Takže muži môžu stále, čo sa týka plodnosti, aj s vyšším vekom, majú stále nové spermie. U ženy s vekom tá kvalita vajíčok ide dole. Muž pestuje spermie približne 74 dní, teda nevyvíjajú sa v semeníku. Všetky faktory, ktoré majú vplyv na daného človeka, majú vplyv aj na ten vývoj spermie. Sú tam mnohé také faktory, ktoré sú neovplyvniteľné, sú tam mnohé faktory, ktoré sa dajú ovplyvniť. Všeobecne také faktory, ktoré každý v populácii vie, že ohrozujú spermiogram, žiarenie, rôzne typy
elektromagnetické žiarenie, fajčenie, nadbytok alkoholu, zlá životospráva, nevyspatie. Pribúda teraz v poslednej dobe dosť veľa psychických problémov, depresí, ktoré takisto ovplyvňujú kvalitu spermy. Hovorí sa nedostatok vitamínov len v dnešnej previtaminizovanej dobe, kedy máte vitamíny všade v potravinách, hej, maslo a všetko je plné vitamínov, tak čo sa týka nedostatku vitamínov, tak je to veľmi zriedkavé, aj keď my vitamíny na podporu zlepšenia spermiogramu dávame, ale nemyslím si, že v populácii by bol zhoršený spermiogram kvôli tomu, že majú muži nedostatok vitamínov. A čo je teda dôvodom? Prečo sa ten spermiogram zhoršuje tým mužom? Všeobecne tie pravidlá, ktoré zhoršujú spermiogram, alebo tie faktory vieme. Uh-huh. Ale na základe výsledku spermiogramu, presne toto sa ma často pýtajú páni, že povie mi, no tak dobre, vidíte môj spermiogram, povedzte mi prečo. Mám ja horší spermiogram. Hej. Športujem, mám dostatok vitamínov, nefajčím a podobne. Nedá sa to, ja to v tom spermiograme nevidím. Ja mu viem odporúčiť opatrenia, ktoré všeobecne platia, tieto, ktoré som pred chvíľkou spomínal, plus dať si vitamíny, na 2 mesiace trošku na seba viacej dávať pozor, čo sa týka životosprávy, čo sa týka iných vecí, voľnejšie oblečenia, čo najmenej šoférovať, nefajčiť, mobil nenosiť vo vrecku a podobné opatrenia a skúsiť za 2 mesiace kontrolný spermiogram. Ten spermiogram sa môže zlepšiť, môže byť rovnaký, ale môže sa dokonca ešte aj zhoršiť a nezávisí to vyslovene iba od životosprávy. Všeobecný trend je, že čím je civilizovanejšia spoločnosť, tým v nej muži majú horšie spermiogramy. Takže lepšia životná úroveň, vyššia životná úroveň, viac civilizovaná spoločnosť rovná sa horší spermiogram. Mnohé faktory, ktoré súvisia s civilizovanou spoločnosťou, zhoršujú spermiogram. Či sa týka žiarenia, čo sa týka chemických látok, čo sa týka všetkého ostatného. Pán doktor, možno, že by sme sa mohli povenovať tomu mobilu v tom vrecku na nohaviciach, pretože keď som to povedala jednému z kolegov, tak bol veľmi prekvapený a povedal, že veď on tak mobil nosí celý život. Čiže je toto problém? Aspoň teda poďme varovať mužov. Všeobecne si myslím, že ten mobil vo vrecku nie. Takisto moje odporúčanie nenosiť ho na srdci a podobné veci. Je to elektromagnetické žiarenie. Aj keď, dá sa povedať, bolo robených veľa, veľa štúdií, hlavne sa robili pri zapnutom mobile. Je iné zapnutý, je iné vypnutý. Ale napríklad dlhodobé ožarovanie rôznymi elektromagnetickými vlnami ovplyvňuje kvalitu spermy. Takže áno, môže tam byť vplyv, ale pozor, tie testy sa robili pri zapnutom a funkčnom mobile. To znamená, ten pohotovostný režim je trošičku niečo iné, ale všeobecne na čo riskovať a na čo dá sa poradiť ten mobil s tým žiarením tam dávať. A k tým semeníkom priamo, keď to tak zobriete, tak tie semeníky ležia na tom mobile. To znamená, je to jedno z opatrení, ktoré neodporúčame, alebo odporúčame skôr mobil ďalej u tých semeníkov. Keď ste hovorili, pán doktor, o tom, že teda ten spermiogram mužov sa zhoršuje, vám sa napríklad podarilo nejako odpozorovať alebo zistiť, dajme tomu, že neviem, dnešní 18-roční muži, že aký majú ten spermiogram, povedzme, v porovnaní s ich otcami, je tam už ten rozdiel vidieť? Ako myslím v ich veku? 20 rokov reprodukčnú medicínu a za 20 rokov si myslím, že tie spermiogramy rapidne poklesli. Aj keď sú odborníci, ktorí hovoria, že tie spermiogramy sa moc nemenia, z môjho pohľadu, keď si vyhodnocujeme priebežne, ako to vyzerá, tak vidím tam rapidný posun, že všeobecne populácii tie spermiogramy idú dole. Ja používam pri pároch, keď prídu s touto otázkou, že prečo majú horší spermiogram, všeobecne takú vetičku, ktorú si aj myslím, že ďalších v nasledujúcich generáciách bude čím ďalej väčšie percento populácie už po umelom otehotnení a možno, že naše deti už budú mať svoje deti iba po umelom otehotnení, keď to takto pôjde dole vodou. Mm. Takže naša plodnosť všeobecne aj u žien, aj u mužov rapidne padá a tých 18-ročných my vidíme hlavne pri darcoch spermií. Darcovia spermií sú páni, ktorí darujú spermie pre páry, ktoré z rôzneho dôvodu nemôžu mať geneticky svoje dieťatko z rôznych dôvodov, genetická chyba u partnera a podobne. A sú to mladí chalani vysokoškoláci 18 až 25, ktorí darujú spermie a my 8 z 10 vysokoškolákov, mladých zdravých, odmietneme kvôli tomu, že majú nekvalitu spermie.
Z tých takých príhod, ktorú už som opakovane spomínal, je maturitná trieda, ktorá si sprče v 4. ročníku nad 18 rokov, museli tam byť, dali vyšetriť spermiogramy a prešli dvaja alebo traja. Takže z celej triedy. Prešli znamená, že majú dobré spermiogramy. Takí, čo by mohli byť darcami. Boli traja z triedy. Tam sú trošku náročnejšie kritéria, presne tak. Áno, ďakujem za doplnenie. S tým, že všeobecne tie spermiogramy padajú a to, čo je môj pocit, tak skôr u tej mladšej generácie, to znamená 20 okolo, je to ten pokles alebo to zhoršenie spermiogramu oproti minulosti je väčšie ako u tej skupiny 40 plus minus a 40 plus. Takže skôr si myslím, že táto nová civilizačná neplodnosť bude viacej postihovať týchto mladých, čo sa týka pánov. Keď je to takto, vy ste hovorili, že 2 mesiace približne trvá, kým sa vytvoria nové spermie, mal by muž rozmýšľať nad tým aj z hľadiska nejakého jeho reprodukčného zdravia, že kedy mať to dieťa, alebo je to len problém ženy? Ako je to lepšie u mužov, ja neviem, keď majú do 30-ky, po 30-ke, ako je to? Všeobecne muž môže splodiť dieťa aj v 70-ke. Všeobecne s vekom sa popisuje, že je tam trošku väčšie percento genetických poškodených spermií, takže áno, aj ten vek muža trošičku ovplyvňuje plodnosť a tá kvalita spermiogramu všeobecne trošičku sa znižuje. Ale nie je to také rapidné ako u žien. To znamená, trošku posun tam je s vekom, ale ten posun, dá sa povedať, je dosť malý a ten pán naozaj pri dobrom reprodukčnom zdraví, ak má dobrý spermiogram, tak vie splodiť dieťa v 60-ke, 70-ke. A nie je to žiadna rarita. Poznám viacerých takýchto pánov, tiež určite poznáte z okolia niekoho, kto v neskoršom veku splodil dieťa, takže je to, dá sa povedať, berie sa to ako normálna vec a dá sa to splodiť dieťa v neskoršom veku pohlavným životom. Hej. Nie je to žiaden extrém taký, že by sa to nedalo, alebo ťažká rarita. Takže aj vo vyššom veku muža je možné splodiť dieťa pohlavným stykom, s tým, že neplatí automaticky, že u muža v vyššom veku sú vyššie nejaké vývojové percento, nejakých vývojových chýb alebo genetických chýb. Tá pravdepodobnosť otehotnenia trošičku klesá, ale aj 70 môže splodiť zdravé dieťa. Pán doktor, viete už dnes možno, že oproti minulosti viac pomôcť mužom, ktorí, dajme tomu, majú tých spermií aj veľmi málo, alebo majú veľa spermií, ktoré sú zmenené tvarovo, ktorí majú nízku pohyblivosť. Dá sa im pomôcť lepšie ako v minulosti týmto mužom? To, čo tí muži hlavne čakajú, je to, že im zlepšíme spermiogram. Mm-hmm. To na 95% neviem. To znamená, neviem pánovi, ktorý má zlý spermiogram, opraviť alebo nejakými liekmi, lebo oni už všetci očakávajú, že dáte tablety na 2 týždne, hej, príde o mesiac, o 2 a má výborný spermiogram, čo je klasický princíp medicíny, dám nejaké tablety, injekcie a bude to lepšie. U nás to takto nefunguje, bohužiaľ, povedzme si na rovinu, my nevieme opraviť spermiogram. V niektorých prípadoch, keď sú tam nejaké ochorenia, tak sa to dá, ale u gro mužov nevieme spermiogram vylepšiť. Máme akurát možnosti na to, že vieme aj pri zlom spermiograme pomôcť otehotniť a vieme oplodniť vajíčka. Sú to metodiky, ktoré sú trošku už dosť známe v populácii, sú to od tých najjednoduchších je inseminácia, to znamená zavedenie spermií partnera dovnútra do maternice. Pri tejto jednoduchej metóde vyberiem najkvalitnejšie spermie, posuniem ich o polovičku cesty ďalej. To znamená, že dám im šancu na to, aby sa dostali tam, kam majú. Ak je ten spermiogram veľmi, veľmi zlý a inseminácia už nestačí alebo má veľmi nízku šancu, tak sa realizuje umelé otehotnenie. Tam z tých metód je taká najznámejšia ICSI, čo znamená ICSI, čo znamená intracytoplazmatická injekcia spermií, takže vloženie spermie priamo do vajíčka. Keď si zoberiete prirodzené otehotnenie pohlavným stykom, kde potrebujete plus minus 15 miliónov spermií na otehotnenie, tak pri ICSI, pri IVF liečbe, pri umelom otehotnení ľudovo povedané, potrebujete jeden kus, nie milión, jednu spermiu na jedno vajíčko. To znamená, IVF liečba dokáže riešiť aj pánov, ktorí majú ťažko zhoršený spermiogram, napríklad majú 10 kusov spermií v ejakuláte. To, že má pán takýto zhoršený spermiogram alebo nemá žiadne spermie, sa môže zdať, že je nejaká rarita. Nie. Je to úplne naša bežná práca a my pracujeme s takýmito ťažko zhoršenými spermiogramy. A
napriek tomu, že ten pán má takto ťažko zhoršený spermiogram, nemusí tam byť zjavná príčina, že prečo ho má takto zhoršený. To znamená, že niekedy naozaj akože tú príčinu neviete. A nemusí častokrát nevieme. No, pretočme to opačne, nie niekedy. Skôr je zriedkavejšie, že ten spermiogram viem nejakým spôsobom vylepšiť. Vo väčšine prípadov ja ho neviem vylepšiť. Aj napriek životospráve, vitamínom, aj napriek vyšetreniam neviem opraviť spermiogram, aby sme nedávali pánom nejaký falošný pocit, že im tie spermiogramy vieme vylepšovať. Nevieme, bohužiaľ. Viete im skôr pomôcť naozaj týmito metódami to dieťa splodiť aj s minimum spermií. Aj keď sú horšie, áno, ale neviem opraviť spermiu. Dá sa dokonca pomôcť aj vtedy, keď v tom ejakuláte tie spermie nie sú? Vybrať tú spermiu zo semenníka napríklad? Áno, čím ďalej viacej pánov, ktorí majú azoospermiu, azoospermia znamená neprítomnosť spermie v ejakuláte, a v tom prípade po vyšetreniach, tam už tých vyšetrení je dosť veľa, kde sa hľadá príčina azoospermie, je jedna z možností operácia TESE, čo je priama metóda, kedy hľadám spermie priamo v semeníku. Tie spermie tam môžu byť alebo nemusia byť. Ak u daného páru spermie nemám ani pri tejto operácii, tak tam už je jediné riešenie a to je použitie spermií darcu. Stúpa počet prípadov, kedy ľudia využívajú tieto darcovské spermie, prípadne darcovské vajíčka, stúpa záujem o to takýto druh oplodnenia? Ak si to trošičku rozdelíme, darcovské spermie, darcovské vajíčka, je dosť veľký záujem o darované vajíčka, o tie spermie výrazne menej. Keď si zoberiete, tak média nám robia strašne zlé, čo sa týka toho, že staršie dámy, ktoré otehotnejú po darcovskom programe, prezentujú, že otehotneli pohlavným stykom alebo vlastnými vajíčkami, pričom v reprodukčnej medicíne vieme, že tam to bolo trošku s pomocou, keď to takto nazvem, a otehotneli s pomocou darovaných vajíčok alebo embryí. Čiže možno, vy nepokladáte za možno, že by to bolo vlastné vajíčko a vlastné embryo? Okolo 50-ky? Už nie je možné, alebo nazvime to je raritné, otehotnieť vajíčkami. Zoberme 54 a viac, už prakticky nemožné. Takto nie sme od prírody nastavení. My vieme, že mnohé tehotenstvá 45 plus sú po darcovskom programe. Len bežní ľudia, ktorí čítajú noviny a vidia rôzne dámy s určitým vekom, ktoré otehotneli, tak viete, prídu a povedia, táto otehotnela v takom veku a táto v takom veku, len ono je to na jednej strane veľmi individuálne a na druhej strane, ak je to po darcovskom programe, tak otehotniť sa dá aj v 70-ke, hej, kľudne. Ale už nebudú použité vlastné vajíčka, ale budú tam darované vajíčka. Keďže čím ďalej viacej žien posúva ten čas snaženia do neskoršieho veku, kedy už nemajú žiadne vajíčka alebo majú veľmi nekvalitné vajíčka, tak tam prichádza na rad darcovstvo vajíčok alebo darcovstvo embryí. A keďže tých žien je čím ďalej viacej, tak tá požiadavka na darcovstvo vajíčok je čím ďalej vyššia. Takže darcovstvo vajíčok, ten záujem aj v budúcnosti bude čím ďalej väčší. Darcovstvo spermií, ten záujem je cca narovnako, nemení sa, to znamená, tam sa to využíva iba keď muž nemá žiadne spermie alebo nemôžeme použiť spermie. Takže darcovstvo vajíčok určite do budúcnosti je jedna z možností, ktorú budeme hlavne využívať u dám, kedy vlastné vajíčka už nemajú. Pán doktor, dobre, akože keď si hovoríme teda, že ten spermiogram sa naozaj akože mužom s pribúdajúcim teda ako časom generačne zhoršuje. Nenapadlo by možno niektorého muža, dobre, tak teraz mám 20 rokov, ten spermiogram mám v pohode, dám si odobrať spermie, keď budem mať dieťa v 40-ke, tak možno s týmito spermiami z 20-ky to bude lepšie, ale keďže mužom sa tvoria každé 2 mesiace, toto asi nenapadlo nikomu, takéto niečo. To skôr asi ženy. Súhlasím, nepoznám človeka alebo pána, ktorý by takto rozmýšľal, že pri plnom zdraví si dá zamraziť spermie, lebo každý chlap pokladá svoje spermie za najlepšie, najkrajšie a že ich bude mať večne, takže nevidí dôvod na to, prečo by si mrazil. Áno, mrazíme spermie a veľmi dobre sa rozbehla spolupráca s urológmi a s onkológmi. Už prakticky je takým trendom, že pred každou onkologickou liečbou u pánov alebo pred urologickou liečbou, kedy je tam napríklad operácia rakoviny semeníka, tak títo odborníci posielajú pánov na zamrazenie spermií.
My tie spermie, ktoré zamrazíme pred onkologickou liečbou, pred chemo a radioterapiou, potom oveľa radšej používame v budúcnosti ako tie spermie, ktoré už sú po nejakej onkologickej liečbe. Plus druhá vec, častokrát po onkologickej liečbe sa stane, že muž už má azoospermiu, to znamená to tkanivo semeníka je ako keby spálené, zničené a nemusí sa to tkanivo obnoviť. Takže tento problém alebo mrazenie spermií mladých mužov realizujeme pred plánovanou onkologickou liečbou. To znamená, tam je to bežným štandardom. Áno, tam je to bežným štandardom, ale vyslovene preventívne mrazenie spermií z pohľadu odkladania tehotenstva u mužov nestretol som sa, takže z toho pohľadu nie. U žien áno, tam je to odkladanie vajíčok, ale u mužov odkladanie spermií nie je bežné, ani taká požiadavka nie je zo strany mužov. Môže na to vplývať aj genetika? Ako, je tak možno nadnesené povedané, že či neplodnosť môže byť dedičná. Ale keď mal, dajme tomu, otec horší spermiogram, splodil nejakým spôsobom teda syna, je predpoklad, že aj ten syn, keď bude dospelý, bude mať ten spermiogram zlý? To je dosť častá otázka párov, ktoré vstupujú do IVF liečby, to znamená do in vitro fertilizácie do malého otehotnenia, či ich deti budú mať problém s plodnosťou. Ja hovorím áno, budú. Lebo je predpoklad, to čo som spomínal, že tie civilizačné faktory budú čím ďalej vyššie a je úplne jedno, či pár dneska otehotnie pohlavným stykom alebo po IVF liečbe, je predpoklad, že ich deti už ten problém budú mať väčší, čo sa týka otehotnenia, ako ho máme dnes. Takže myslím si, že ten problém s plodnosťou bude iba narastať. Nečakám do budúcnosti, že nejakým švihnutím zázračného prútika sa tie spermiogramy z ničoho nič začnú vylepšovať. Takže do budúcnosti si myslím, že vyslovne to bude scenár, my dvaja chceme dieťa, bez snaženia pohlavným stykom navštívia IVF centrum. Akože je to katastrofický scenár, ale film Sex misia a podobné sa možno, že stanú skutočnosťou a možno, že sa toho ešte dožijeme. Neviem, veľmi nerád to priznávam, ale vidím to veľmi biedne, čo sa týka plodnosti. Tak to naozaj akože nie sú optimistické slova. Áno, sú to až také hrozostrašné scenáre, keď sa táto človek takto zamyslí, ale je to reálne. Keď pôjdeme takýmto trendom, tak je to reálne. Zoberte si, v mnohých krajinách už časť populácie je po umelom otehotnení. Austrália, Izrael, Dánsko, Čechy, krajiny, kde máte štvrtinu obyvateľstva, ešte raz štvrtinu, nie všetky z tých krajín, ale ide to už do takých čísel, že štvrtina všetkých narodených detí je po umelom otehotnení, a to sme už dneska. Keď si poviete štvrtina, to tak 25%, to je dosť. To je strašne vysoké číslo a stúpa to. Takže to sú také krajiny, kde tých cyklov IVF je viac, potom sú ostatné krajiny, takže pribúda počet cyklov IVF a pribúda počet detí, ktoré sú narodené po IVF a myslím si, že tento trend sa neotočí a bude pribúdať. Pán doktor, môžu muži niečo pre to svoje reprodukčné zdravie vôbec urobiť? Môže si muž povedať, že toto robiť nebudem, alebo toto robiť budem, aby som tým svojim spermiám možno aspoň trochu pomohol? Dá sa to? Určite áno. Tie pravidlá všeobecné životosprávy sú jasné a dané. Všetci ich poznáme, len nikto ich nedodržiava. Takže určite áno. Až keď to toho muža pritlačí, tak vnímam ten aspekt, že trošku tie dámy na nich dávajú viacej pozor. Mm-hmm. Hej. Máme to napríklad, že zakazovanie pivka večer, hej, a trošku už tie ženy si dohliadajú na tých chlapov, aby ten materiál mali čo najlepší, takže áno, aj tí muži snažia sa, lebo oni po tom prvom zlom spermiograme, tak sa snažia, aby ten druhý, aby ich si ukázali aj sebe, aj tej partnerke, že ten druhý bude výrazne lepší. Len častokrát sa stane to, že ja pri tom druhom výsledku ich nepoteším, napriek tomu, že oni spravili všetky opatrenia, ktoré som im povedal, tak ten spermiogram sa nemusí zlepšiť. Rozumiem. Tak potom trošičku je také jemné sklamanie, že oni sa snažili, ale že spermiogram sa nezlepšil. Ale poďme teda povedať, že aké opatrenia to sú. Čo by teda spraviť mohli? Čo im poviete? Bežné, také, ktoré im hovorím, tak vyhýbaj sa stresu. Vyspí sa v noci, aj takže neponocovať. Mobil tam z vrecka preč, čo najmenej šoférovať, voľnejšie oblečenie, dám si vitamíny a všeobecne rozmýšľam nad tým, že čo robím. To znamená, skúsim žiť tak v takom relaxačnom štýle, že sa nenaháňam. To sú bežné opatrenia, ktoré sa dá okrem základných vyšetrení iných našich medicínskych.
Toto sú opatrenia, ktoré dokáže robiť partner na to, aby ten spermiogram vylepšil. Mm-hmm. Čiže má možno niekedy napríklad, ako sa hovorí, že pôjdeme na dovolenku, spravíme si dieťa tam, má možno niekedy aj takáto relaxácia zmysel, že proste človek je v takom... Mm-hmm. Určite áno, skôr si myslím, že u žien je to také, že toto zaberá na ženy. Nie, že si tam chlap zlepší za týždeň spermiogram, lebo jemu sa vyvíjajú 2 mesiace, ale určite to uvoľnenie, častokrát nemyslenie na problém, prináša určitú úľavu. Máte napríklad paradox, že máte pary, ktoré sa snažia otehotnieť, majú prvé dieťatko po liečbe IVF, druhé dieťa príde úplne samé a je to úplne bežné. Hej? Lebo už neriešia, nemyslia na to a nie je to žiadne nejaké také, že je to zriedkavosť, je to úplne bežné. Takže áno, ak človek niečo nerieši, hlava je viacej v pohode, tak už to otehotnenie hlavne u ženy príde oveľa ľahšie. S tým súvisí aj to, že stúpa nám počet psychických problémov mladých ľudí, ktorí sa snažia otehotniť, nielen u žien, ale aj u mužov. To, čo sledujem ambulancii, máme veľa ľudí s depresiou, úzkosťou. Psychické problémy takisto strašne ovplyvňujú kvalitu spermií. Čiže má možno zmysel sa liečiť? Určite áno, tí ľudia sú aj sledovaní, aj sa liečia, len vieme, že liečba psychických problémov je trošku na dlho. To znamená, ak pán s psychickými problémami zistí, že má horší spermiogram, tak jeho to ešte trošku viacej ubije k zemi a tej depresii mu to nepomôže. Hej? Takže my mu nechtiac ešte pridáme, keď to takto poviem. Keď môže sa stať napríklad, že mám už zlý hormonálny profil, neviem, že má málo testosterónu, súvisí toto napríklad nejako s kvalitou spermií alebo so spermiogramom? S tým, či dokáže splodiť dieťa? Presne, keď si zoberieme semenníky, tak to je taká továreň. Uh-huh. Má dve výrobné funkcie. Tvorba testosterónu mužského hormónu a tvorba spermií. Jedna časť tej výroby je prepojená s druhou. To znamená, väčšinou, ak jedna časť nefunguje, tak nefunguje ani druhá. Muži si myslia, že keď si doplnia ten vonkajší testosterón, že nejako rôznymi prípravkami, injekčnými alebo tabletkovými, keď ten testosterón si doplnia, takže budú väčší chlapi a že ten spermiogram sa zlepší. To bol paradox v posilovniach minulosti aj u športovcov, ktorí to trošku preháňali s androgénmi. Vonkajšie androgény, to znamená preparáty mužských hormónov testosterónu, rapidne zhoršujú spermiogram. Ono to funguje asi tak, že vy keď dodáte zvonku testosterón, tak mozog si povie, mám dosť testosterónu a vypne semenníky, vypne továre. Mm-hmm. To znamená, prestane sa vyrábať v semenníkoch aj testosterón, ale aj spermie. Takže upozorňujem na to, že vonkajší príslom testosterónu spermiogram zhoršuje, nie zlepšuje. Takže žiadne externé testosterón. Tak toto je tiež zaujímavá informácia. Samozrejme, vonkajšie testosterón sa im zlepšilo, libido, zlepšila sa erekcia, ejakulácia, sú viacej mužmi, mnohé funkčné také prejavy sú lepšie, ale spermiogram rapidne padá. Takže my aj keď máme pánov, ktorí sú takí trošku masívnejší, nazvem to takto, vyšportovaní, tak jedna z najdôležitejších otázok je, či užívali nejaké androgény vonkajšie. A títo páni, mnohé dámy to aj vedia, že so svalovou hmotou, čo sa týka sexuálneho výkonu a čo sa týka kvality spermií, častokrát to tam nie je slávne. Môže to napríklad zanechať aj následky z dlhodobého hľadiska, že kedysi ten mladý muž sypal, keď to tak povieme, a už to nerobí, ale môžu tie spermie zostať zlé? Alebo áno, slavne. Je to veľmi individuálne, ale pri dlhodobom užívaní androgénov, vonkajších mužských hormónov, je ten spermiogram ovplyvnený tak, že už sa to nevráti naspäť do normy. Jasné. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie. My sa budeme rozprávať ešte aj o ženskej plodnosti a teším sa na ďalšie stretnutie. Ďakujem krásne, príjemný deň želám.